Rozhodcom tohto zápasu je Peter Bačkor, ktorý otvára súboj Denisa Farkaša s Jakubom Gazdíkom. A ako som už naznačoval, myslím, že tá veta je absolútne jasná, bude to štípaná. Bude to riadna prestrelka. Pred zápasom, keď bola prezentácia, kde vlastne rozhodcova vysvetľovali pravidlá, najmä teda tým celebritným zápasníkom, tak Denis sedel tak opodiaľ, hovoril, ja už som to počul toľkokrát. Takisto a samozrejme Jakub Gazdík, veľmi skúsený fighter. Naozaj sa veľmi teším na tento zápas. Gazdík je hlavne tréner Pretorian Gymu a dá sa povedať, že tú aktívnu kariéru už odložil bokom, viac sa venuje svojim zverencom. Ale chce si práve dať ešte jeden zápas. Aspoň podľa jeho slov, možno, že ho to namotivuje. Každopádne podľa tiperov favorit Gazdík. Denis Farkaš má ale za sebou zápasy v boxe. Treba povedať, že na konte 18 víťazstiev a 3 prehry. Boxoval už spomínanú extraligu v Brne. Má niečo odbúchané. No hlavne je známy tým, že na svoju váhu vydrží boxovať za Attilom a Attila pritom rozdáva strašné bomby Denisovi, že sa dokáže uvoľniť a troška opustiť, keďže Denis už stojí a všetci to o ňom vedia. Pekné rady. Ale Kubo Gazdík má za sebou zápasy v tajskom boxe, kde... To je veľmi tvrdý šport, Robo, ty to poznáš. Je to tak, kde na tie spotky dostávaš často kopačky proti úderom to... Ale vidno tú rýchlosť, že to je naozaj krása. Od oboch borcov. Páči sa mi, je to postavenie karty od promotérov. Jeden zápas celebritnejší, potom prichádza znova zápas rýchlejší. Ale je to skôr taký thaiboxerský postoj, nie? Že netancujú tak okolo seba, skôr sa postavia a idú tu štípanú. Teraz to Kubo Gazdík skúsil zadnou. Tvrdo, tvrdo. Denis sa snaží prebíjať aj cez skryt. Ja, ale Kubo Gazdík triafa dobre. Jakub Gazdík je známy tým, že má za sebou aj rapovú pesničku. Krásna kombinácia od Farkaša. Ešte si stihli aj vymeniť nejaké slovné hodnotenie. Tá predná píše. Záver. 15 sekúnd do konca prvého kola. Tak ten háčik bol. To sú naozaj veľmi tvrdé údery. Ale obaja borci ich nielenže vedia dávať, ale aj príjmať. Ale Kubo Gazdík tam má rýchlejšie ruky v prestrelkách a teraz to mohlo byť pre Denisa nepríjemné. Toto bolo zbytočné od Jakuba Gazdíka. Toto bolo zbytočné. Zbytočná dohrávka od neho. Možno chce na neho psychicky pôsobiť, pretože Jakub Gazdík hovoril, že on ako taký, aj keď Denis Farkaš je tiež skúsený, že si ho chce povodiť a ukázať mu potom v tých neskôrších kolách. To je tu kráľom. No, Kubo asi reagoval na to, že jeho super je starý, na tú poznámku. Takže sa to očividne dotklo. Myslím, že teraz to vysvetloval Deniskovi. Ale v tom je možno Denis nevinne, lebo oni mu to povedali, vieš, že kto bude jeho super. A on už sa nepýtal. V tomto momente mi oznámil Vlasto Čepo, že nesmiem na ňu zabudnúť, pretože Vlastík je jeden zo sparring partnerov Denisa Farkaša. My ťa Vlasto pozdravujeme a želáme ti čoskorý návrat do zápasového tempa. Máme jej bavené účty Vlasto. My už sa ale venujeme zápasu, ktorom Denis Farkaš už pocítil v prvom kole, že Kubo Gazdík je skúsený, to je ten prívlastok starý. Veľmi rýchle údery od Kuba Gazdíka. To v podstate uznal aj Denis Farkaš, že na Gazdíkovej strane zrejme bude rýchlosť. On sa bude snažiť tou silou ho prebiť. No, ale zatiaľ to vyzerá, že ten skúsenejší má mierne navrch. Kubo Gazdík poznamenal pred zápasom, že bude improvizovať, že si na Denisa absolútne nič nepripravil, pretože to nepotrebuje.
taký celkovo taký veľmi vyrelaxovaný stav mysle. Popri tých jeho všetkých povinnostiach, trénera a tak ďalej. Na Gazdíkovej strane je zatiaľ rýchlosť a snaží sa ísť cez kontru. Po tom, čo Denis zautočí, tak tam Kubovičkáva a potom vyťahne prednú. Pozri, aká neskutočne rýchla tá jeho predná ruka. Minúta 45 do konca druhého kola a užívame si celkom dynamický box. Má to ten správny náboj. Z rohu mu kričia, že by mal viac začínať tie kombinácie. Na Deniskovi je troška vidieť, že ho to troška otravuje, že je Kubo Gazdík rýchlejší a odpovedá veľmi dobre na jeho útoky. Hlavne mám pocit, že cez ten kryt viac toho prechádza Gazdíkovi. Ale niečo ti to tak ako Denis. A zase. Krásna kombinácia od Gazdíka. Ten Dvíjačík tam prešiel a našiel svoj cieľ. A opäť, tá predná ruka Denisa neskutočne otravuje Gazdíkova. Teraz nasledovaná rýchlou kombináciou. Údery na telo. Veľmi dobrý pohyb od Gazdíka. Bol tam teraz aj to prešlo aj Farkašovi. Posledných 10 sekúnd. Veľmi aktívne prvé kolo, v ktorom Jakub Gazdík určite nabudoval viac, pôsobil uvoľnenejšie a celkovo najmä ten dvíhač, ktorý sme videli, pri ktorom sme si urobili aj takéto je to známe si to slovce zo slova bojových, teda z toho slovníka bojových športov, ktoré myslím si, že fanúšky máme veľmi radi. Americký príplatok, keď sledujeme tie americké boje, tak ktorý tamto oukanie je. To bolo skôr také ocenenie Jakuba Gazdíka a tej krásnej kombinácie. Určite to ocenujú aj diváci, ktorí to môžu s nami sledovať. Máme obrovskú výhodu, že sme aktuálne tesne pod ringom, takže si to celé užívame. Občas sledujeme obrazovku, občas to vidíme krásne z priameho záberu, z toho reálneho pocitu. Jakub Gazdík ocenil Denisa pred tretím kolom, takže je tam rešpekt a už to je o niečom inom ako pri tom Facanovi, keď sa skončilo prvé kolo. Presne tak. Denis Farkaš mimochodom veľmi pohodový kalanisko, ja osobne ho poznám a musím povedať, že som si ho veľmi obľúbil. Hovorí, že si agresivitu nevybíja nikde inde, iba v boxe, že práve preto môže byť taký v pohode v bežnom živote. Je to chalan, ktorý má pred sebou, myslím si, že slušnú kariéru v MMA. Určite ho čo skoro čaká ďalší zápas. Keď dala Attila ponuku, aby sa zúčastnil dnešného gala večera, tak to s radosťou a s úsmevom prijal. Ale Gazdík mu zatiaľ robí naozaj starosti svojou rýchlosťou. Tvrdý, rýchly, presný. Denis na to musí nájsť nejaký recept. Vymyslieť niečo nové. Denis je ale držák, vidíš, že napriek tomu, že inkasoval neskutočne veľa rán, tak stále tam nie je ten dvojkryt. Stále to hrá cez Aliho pohyby a ručičky sú dole. Tak teraz sa mu to nevyplatilo, ale aj rozdal Gazdíkovi. Tie háky smrdia. Tie háky sú troška viac nabité u Jakuba Gazdíka do toho otvoreného priestoru. Denis zatiaľ znáša dobre. Ale opäť ďalšie údery schytáva tou prednou. Kubo má, ale ten trenérsky grif, vidíš tam to oko, ako by už vedel, čo občas Denis spraví dopredu. Pozri sa. Na to, že myslím 6 rokov nezapasil, tak myslím celkom slušné.
Ale Danisko stále tlačí, snaží sa dobiedzať na supera. Dobré rany na obidvoch stranách teraz. Záver tretieho kola. Stále čakáme na ten prvý knockout. Sme odhadovali, že by mohol prísť v tomto zápase. Dobrá od Denisa. To kročený háčik, ktorý mal svoju razanciu. Ale Kubo Gazdík to kontroluje v obrane. Ústup s Dakinom do pravej strany zatiaľ funguje perfektne Gazdíkovi. Mám pocit, ako keby Farkašovi trošičku chýbala rýchlosť. Za nie je schopný Gazdíka prekvapiť ničím nebezpečným. Mne sa veľmi páčila jedna veta od Paľo Hlavačku, ktorú používam dodnes. Komentovali sme zhruba pred 6 rokmi a povedal, že box versus futbal. Najväčší rozdiel je v tom, že vo futbale vyhrávaš 4-0 a ten zápas už máš pod kontrolou, ale v boxe, ak vyhrávaš celý zápas, dostaneš jednu ranu, prehral si. Na toto si musí dávať Kubo Gazdík veľký pozor. Krásny záver kola. Chlapci, klobučík dole, znova smekám. Jedna vec, ktorú možno Kubovi Gazdíkovi nemusí každý vedieť, je, že on aj rapuje. Berie to len síce ako takú zábavku, ale napríklad jeho klip Chuligáni z Bazalu, ktorá je taká hymna chuligánov Baníka Ostrava, má do dnešného dňa viac ako 7 miliónov pozretí na YouTube. A vo všetkých rozhovoroch hovorí, že je to len zábava. A smeje sa Kubo Gazdík samozrejme na dnešných rôznych novodobých reperoch, ktorí rapujú o streetovom živote a tak, a hovorí, že ja som si to ale zažil. A na tom sa musím len smiať, že oni o tom, o streetovom živote nevedia nič. No, okej, okay. Môže byť niektorí áno, ale myslím si, že najmä dnešní účastníci vedia o tom street živote to hodne. Ako sa hovorí? Už v ďalšom zápase. Áno, áno. Si to ukážem. Vlastne pokecáme o tom streetovom živote, pretože ja som veľmi nadšený z toho, že sa spája aj troška hip-hop s bojovým umením, pretože obidve kategórie neskutočne milujem. Tak poďme na to, posledné kolo. Háčiky na hlavu, prednou. Aj. Vidno, že do posledného kola chcú dať obaja borci úplne všetko. Kubo Gazdík to zatiaľ má nabodované veľmi slušne a myslím si, že ovládol všetky tie tri kola. Ak nie s vyššou dominanciou, tak niektorom z nich s menšou, ale zatiaľ Deniskovi ťažko prisúdiť jedno z kôl, ktoré sme videli. Aj keď srdiečko tam je, aj keď stále tlačí, aj keď tá aktivita určite áno. Gazdík ale rozdáva razantnejšie údery a tie kombinácie majú väčší zmysel. Podri sa na ten úhyb, ktorý následne podporil Gazdík za dnou. Ale Denisko vydrží. Ale krásny čistý box robol. Žiadne fauly, žiadne prerušenia. Títo chlapci naozaj vedia, čo robia. A už tam je vidno prvé náznaky krvi na Denisovom nose. A možno nielen tam. Takéto Kubové oplácačky mali zmysel. Znova padajú na otvorené miesta. Farkašovi padajú ruky tým, že Gazdík stále ten dvojkry dokáže držať. Ale základný povel od tajboxerského trenera, keď začínaš s týmto bojovým umením, ručičky hore. Je to tzv. Držák. Jedna kryje, druhá bije. To musí platiť stále. Tým, že Denis Márat ten súboj otvorený, potvrdzuje, že ruky sústredila na útok a my sa nevenujete defenzíve. To je možno chyba. Každý má svoj vlastný štýl. 45 sekúnd do konca štvrtého kola. Denis sa venoval aj K1. Teraz sa Kubo Gazdík otočil chrbtom, na čo si musí dávať pozor.
posledných 30 sekúnd tohto veľmi tvrdého, ale kvalitného zápasu. A Denis schytáva ďalšie údery na hlavu. V podstate tá istá kombinácia. A tuto to padá nesmierne presne. Kubo Gazdík tento zápas pravdepodobne dokončí. Týchto posledných 30 sekúnd naozaj bolo v podaní Gazdíka. Dvíha ruky nad hlavu oprávnene. Neočakávame zrejme iný výsledok než výhru Jakuba Gazdíka. Čo ty na to robil? Áno, ale Denisko sa nemá určite za čo hanbiť. Stále bol aktívny, stále zabával publikum, čo je aj hlavným cieľom Fight Night Challenge, pobaviť ľudí. A myslím si, že ten účel je splnený, aj keď na ten prvý knockout stále čakáme. Možno padne už v ďalšom zápase, to ale... To si počká, ten sa dočká, Robo. Tak, tak. Dúfajme, že už na tomto turnej. Denis Farkaš s Kubom Gabzdíkom sa znova veľa naučil. Kubo potvrdzuje, že na trenera si vždy dáva obrovský pozor. Ešte takého trenera, akým je Jakub Gazdík, ktorý hovorí, že po zápasoch už nemôže ani hovoriť. A je tu Carlos. Dámy a pánové, máme tady víteze třetího zápasu. 2-0 na body, vítězí borec v modrém rohu, Jakub Gazdík! Očakávaný výsledok.